prípade akútnej bolesti krížov určite vykonávaj tento cvik, pomohol aj mne. Poďme si ho ukázať. Takže, pokrčíš nohy v kolenách, chodidlá zostávajú na podložke, kolená sú vyrotované smerom von, prekrížiš si prsty, lakťami mierne otlačaš kolená od seba, ohneme hlavu do podložky, ťaháme vlastne hlavu dole a pôjdeme nádych do krížov, výdych do krížov a uvoľním. Nádych, mierne tlač hlavu dole, výdych do krížov a uvoľníš. Ukážeme si to ešte dozadu, aby ste to videli vlastne, pretože pri tom nádychu sa vám najviac vlastne uvoľnia v krížové stavce. Teraz si prekrížiš prsty, chytíš sa za hlavu dozadu, ťaháš, máš chodidlá obe na podložke, ťaháš lakťami vlastne kolená od seba a pri nádychu mierne tlačíš hlavou do dola, dobre, nádych do krížov. Tu sa krásne uvoľní tie krížové stavce, výdych do krížov a povolíš. Tento cvik určite opakuj, ak máš akútnu bolesť krížov. Ahojte.